Ešte by som sa rád opýtal na tie kauzy, ktoré sa premlčia. Ja viem, že teda vy nie ste odborník na tie konkrétne veci a nebudete mi vedieť teraz vymenovať, či sa naozaj premlčí pán Výboh, Haščák, Gorila, pán Žiga a tak ďalej. Ale pri pánovi Gašparovi a pánovi Žigovi to sú poslanci, ktorí sú obvinení a hlasovali priamo za zákon, ktorý im nejakým spôsobom pomôže. Čiže pánovi Žigovi sa môže premlčať prípad, on za to hlasoval. Pán Gašpar môže získať sám pre seba nižší trest tým, že on vlastne priamo hlasoval. Viete, ak by sme ich chceli vylúčiť v tomto, lebo na nich sa hľadí ako na nevinných, tu platí prezumpcia neviny a o tom nie je pochyb, takže to treba rešpektovať a jednoducho neboli právoplatne odsúdení. Takže v tomto... Ani nebudú práve preto, že prešiel ten zákon? To je pravda, ale zatiaľ sa pred zákonom na nich hľadí ako na nevinných. Dobre, tak posuňme sa ďalej. Now comes the part where we throw our heads back and laugh. Ready? Ready!